pozdravujem vás. Knižná séria 4 typov na čítanie v akomkoľvek vašom voľnom čase pokračuje. Rozhodla som sa opäť načrieť aj do inak histórie. Nehovorím vám len knihy, ktoré som čítala teraz prednedávnom, ale aj som sa zamyslela za nejaký dlhší čas, ktoré mi niečo dali alebo ktoré sú pre mňa nejakým spôsobom dôležité alebo zaujímavé, alebo teraz relevantné. Dnešnú sériu začínam s Madeleine Albrightovou a Pražskou zimou. Madeleine Albrightová je teda americká ministerka zahraničných vecí. Bývala za vlády Billa Clintona, ale je pôvodom Češka. A preslávila sa napríklad aj označením našej časti sveta, konkrétne Slovenska, ako čiernej diery Európy. A nehovorím o ničom, ale asi by sme si mali dávať všetci a všetky pozor, aby sme sa do podobnej situácie nedostali, pretože kroky súčasnej vlády nás tam pomaly, ale iste ženú. A to by sme nemali dovoliť. Preto mi napadla Madeleine Albrightová a Madeleine Albrightová napísala jednu fantastickú knihu, inak je to v spolupráci s veľmi uznávaným novinárom Bobom Woodwardom. Sú to vlastne jej osobné pamäti na jej rané detstvo, na čas v Česku, v Československu vtedy ešte, od rokov 37 až do 48. Ale je to na pozadí naozajstných historických udalostí, čiže veľa sa venuje aj tomu, ako to vtedy v Prahe vyzeralo, alebo čo sa dialo počas druhej svetovej vojny a predkáva to so svojím osobným príbehom. Tu som napríklad narazila na nejaké aj osobné fotky, ktoré sú tu. Inak odporúčanie je tu napísal Václav Havel, ktorý hovorí, že tu napísala strhujúci príbeh plný dobrodružstva, vášne, tragédia a odvahy na pozadí okupovaného Československa počas druhej svetovej vojny a nasledujúcich 3 rokov, ktoré viedli k februáru 1948, kedy nastúpil komunizmus. Ak počujete v pozadí poznámka editorky čudné zvuky, je to pes, je to Molly, ktorá sa rozhodla, že v každom videu, ktoré nakrútim, nejakým spôsobom bude figurovať. Takže teraz práve túto požiera kamene podo mnou. Tak len aby ste sa nezlakli. Madeleine Albrightová Pražská zima aj ako historický dokument, ale aj ako pamäti a spomienky na úvod života jednej z najvýznamnejších ženských političiek. Minimálne novodobej histórie. Prechádzame na inú veľmi významnú ženu a je ňou Elena Lacková. A kniha Narodila som sa pod šťastnou hviezdou. Možno ste už o tej knihe počuli, možno ste o nej nepočuli. Minimálne obdobím súvisí aj s knihou Madeleine Albrightovej, pretože táto kniha je Eleny Lackovej, ktorá sa považuje za jednu z prvých rómskych spisovateliek. A inak, fun fact, zábavný momentík, alebo teda informačný momentík, je to prastará mama spevačky Zey, alebo teda Betky Ferencovej. Elena Lacková. No a Elena Lacková napísala túto knihu o živote Rómov a Rómiek, o rómskom holokauste, preto hovorím, že sa zľahka týka aj toho obdobia, o ktorom píše Madeleine Albrightová. Je to veľmi, veľmi bolestivé miestami, veľmi faktografické a z veľkého vnútorného pohľadu na vlastných ľudí, lebo Elena je Rómka a popisovala mnohé situácie a mnohé momenty v živote Rómov v Československu, ktoré sú aj kruté, aj tvrdé a teda najmä časť o rómskom holokauste je veľmi, veľmi silná. Ale inak Elena bola fantastická žena, vyštudovala vysokú školu, keď už mala vnúčatá a je to naozaj niekto, od koho by sme sa mohli inšpirovať a tiež to môžete brať aj ako učebnicu vlastne rómskej kultúry a dejín Rómov a Rómok na Slovensku v 20. storočí. Ak ste nečítali, určite si prečítajte. Ja som osobne túto knihu venovala asi 4 ľuďom, takže neprehlúpite a neprehlúpite ani keď sa o ňu podelíte. Ideme trošku odľahčiť, ale len trošku. Dneska sme tak trochu v podobnom nejakom svete, lebo vám odporúčam román od Marie Benedict, ktorý sa volá Madame Churchill. A je to o žene Winstona Churchilla, Clementine Churchillovej. A Marie Benedictová píše knihy románového charakteru, ale na základe skutočných postáv, skutočných udalostí. Čiže je to vlastne keby taká zbeletrizovaná história vždy konkrétnej osoby. Sú rôzne silné ženy, ktoré ona popísala vo svojich knihách. Ak máte chuť na síce beletriu, alebo ľahšie tráviteľný
román, ale zároveň s historickým podkladom a chcete sa o nejakej historickej postave dostať bližšie, tak si myslím, že je to celkom dobrý tip na Marii Benediktovú. Napísala knihu aj o manželke Alberta Einsteina, aj o Agate Christie. Je ich viac, ja som čítala, tuším, okrem tej Agathy Christie všetky a všetky vám ich odporúčam, pretože aj tu sa dozviete niečo, čo ste nevedeli, z pozadia toho, ako Winston Churchill fungoval a ako mu vlastne ona pomáhala, ako mnoho žien robí svojim mužom a zase samozrejme aj muži ženám, tak ako by to malo byť. Oddychové, ale zároveň informačne plné. Za mňa neprehlúpite. Môžete aj na dovolenku zobrať a nemusíte sa úplne veľa nad tým trápiť. Tieto dve knihy sú náročnejšie na strávenie. A túto štvoricu kníh uzatváram takou príručkou. To je asi prvá príručka, ktorú odporúčam v týchto videách. Volá sa Ja v tvojom veku. Dostala som ju od mojej dávnej hostky v silnej zostave Radky Mikšik, ktorá sa venuje aj sexuálnej výchove a vzťahovej výchove. A táto kniha Ja v tvojom veku hovorí o tom, ako sa s deťmi rozprávať o sexualite a vzťahoch a sexe. Lebo to sú 3 rôzne veci, ktoré by spolu pri najlepšom mali súvisieť. No a je to naozaj, preto hovorím, že príručka, lebo je to ako keby taká až učebnica, ale sú tam aj modelové dialógy, sú tam aj nejaké rozhovory s odborníkmi, odborníčkami, aj nejaké osobné výpovede. Je to také pomerne hutné a my, ktorí máme deti, alebo ak máte súrodencov, synovcov, netere, kamarátske deti, v nejakom bode vždy príde ten moment, kedy sa s tými deťmi treba o tejto téme rozprávať. Myslím si, že naše školy to nemajú všetky nastavené tak, že by sme sexuálnu výchovu mohli zveriť na náš školský systém a nie je to ani úplne ešte teda nejak zahrnuté v osnovách do takej miery, do akej by malo byť. A ja sama ako rodič viem, že je ťažké sa rozprávať o veciach, ktoré sú, a to som ešte so Sárou nepreberala, až túto tému sexuality, aj keď už som ma pýtala, ako sa rodia deti, ale našťastie potom sme išli okolo zmrzlinového stánku, takže sa začala sústrediť na inú otázku, ale v nejakom bode to príde a príde to ako vážna debata. A toto mi bude slúžiť ako príručka. A ja si myslím, že to treba, aby sme sa my rozprávali s deťmi ako rodičia, ako tí a tie, ktorí sa o nich starajú a malo by to byť prierezovo aj školskou témou. Ale tam sme asi ešte nedospeli, ale možno ak toto video pozeráte v ďalekej budúcnosti, tak si hovoríte, na čo ona ukazuje túto učebnicu, keď toto moje deti dávno v 7. ročníku, to som úplne strelila, prebrali. Neviem, v ktorom by to malo byť ročníku, ale viem, že by sme sa o tom mali rozprávať aj v školách a keďže to sa zatiaľ nedieje, tak nemali by sme to ako vychovávateľi a vychovávateľky podceňovať, ale chápem, že to vie byť pomerne náročné a aj mám trošku obavy, ale keď začnem mať túto debatu so Sárou, budeme nadúpaná faktami z tejto knihy. Hádam, to pôjde celkom splávne, dám vám vedieť. Ak máte deti, ktorých sa toto už týka, podľa mňa dobrá kniha a dobrá investícia. To boli moje 4 tipy knižného charakteru a čakám aj na tie vaše. Akékoľvek by ste sa chceli s nami podeliť, tak píšte do komentárov a my budeme ďalej šmátrať v knižniciach a v knihkupectvách, aby sme vám priniesli aj 4 ďalšie tipy niekedy v budúcnosti. Ahojte.